Ak máš ambíciu naplňať svoje plány, projekty alebo podnikať, no kvôli strachu nevieš urobiť prvý krok, tak to mám niečo pre teba. Predpokladám, že chceš žiť podľa seba a naplňať tie nápady, ktoré možno ututlávaš pod kobercom. No a v ideálnom prípade sa aj živiť tým, čo máš v hlave a nenasledovať len tú predstavu niekoho iného. Lenže toto nepríde len tak samé. Preto ti dám zo pár rád a mentálnych akrobácií, ktoré by som privítal, keď som začínal svoju kariéru alebo podnikanie. Hneď na úvod ťa chcem obohatiť jednou myšlienkou, ktorou ma raz nakopol Tomáš Hauptvogel. A to znie: nejdôležitejší je sa z toho neposrať. A týmto sa snažím riadiť každý jeden deň a aj toto video by malo byť toho dôkazom. Pretože som si povedal, že sa budem inšpirovať jedným konceptom anti-script, ktorý dal Thomas z Alexander the Creator. To je celkom zaujímavý channel, ktorý teraz sledujem, takže odporúčam, ak chceš zlepšiť nejaké svoje prezentačné a rozprávacie skills. A to je, že si napíšem len takú nejakú štruktúrku, hlavné myšlienky a potom nechám voľne plynúť svoju vyřídilku. Uvidíme, ako to dopadne. Akože pravdepodobne sa občas seknem a budem to musieť opakovať. Ale stále je to proces, stále je to niečo, čo sa dá tvarovať, niečo, s čím sa dá pracovať, ale chcem, aby to bolo autentické, prirodzené. Poďme teraz na to, čo vieš urobiť, keď sa chceš rozhýbať k tomu prvému kroku. Predtým, než čokoľvek začneš, tak potrebuješ spoznať seba. Vedieť, z čoho vychádzaš, mať nejako zmapované hodnoty a rozumieť, že či toto podnikanie alebo tento nápad reflektuje teba. Lebo častokrát si preberáme na seba veci z okolia a myslíme si, že to je naše, reálne nie je a potom nám to nevydrží alebo to troskotá na niečom. Veľmi častá miskoncepcia je aj to, že potrebujeme mať všetko premyslené, úplne do detailu od A po Z. Blbosť. Častokrát to potrebujeme len nejako vypustiť do sveta a upravovať. Aj vrstvu budem upravovať asi tak ešte 100-krát a úplne s tým rátam, lebo je to projekt, ktorý ma baví, je to niečo, čo vidím, že dáva zmysel, ale potrebujem to dosmerovať. Je to prirodzený proces. Nič nevychádza dokonale hneď rovno z kuchyne. Čiže častokrát to doľaďovanie tam ľudia prehliadajú. Takže tiež sa na to skús pozrieť tak, že dobre, máš nejakú kostru, štruktúru, bum a poď do toho. Vydaj to a neboj sa. Viem, ľahko sa to povie, pretože do toho vstupujú obavy, strachy z nejakého posudzovania alebo zo zlyhania. K tomu posudzovaniu. Ak sa bojíš, že ťa budú súdiť ľudia zo základky, zo strednej alebo z kadekoľvek, tak si ich vymaž, je to tvoj profil. Takže to, kto ťa sleduje, máš nejako vo svojich rukách, s tým vieš urobiť poriadok. Zároveň je super dať si tam takú formulku, že šiel by som za týmto človekom poradu? Ignorovať takých ľudí, ktorých by sme sa nepýtali na názor, je najlepšie, čo vieme urobiť. Možno ti to stále nedá a beží v tebe také, že čo, ale ak sa strápnim a ľudia si to budú pamätať, ľudia si nepamätajú, nevedia, čo mali 2 dní dozadu na obed. A nie je to ešte, že čo im prišlo trápne. A pokiaľ si ťa ale aj zapamätajú, super, v tejto dobe stať sa zapamätateľným, tak to je normálne, že na to treba aj patent, si myslím. Takže vôbec žiadne strachy, len rob, čo ťa baví. Keď už som vytiahol tému ľudí, tak sa obklopuj tými, ktorí ťa môžu inšpirovať. Konzumuj taký obsah, ktorý chceš robiť, alebo takých ľudí, ktorí už dosiahli to, akým smerom chceš ísť. A nemusia byť, že 20 krokov popredu. Stačí, keď sú nejaké 2, 3, 4. Že už dosiahli niečo a takých ľudí sa aj pýtaj o rady, alebo na nejaké názory. A myslím si, že dokáže práve toto byť nejaké to zrkadlo, že či ideš tým smerom, ktorým naozaj chceš ísť. A presne toto je dôležité dostať do tej hlavy aj keď už premýšľaš nad tým nápadom. Že byť 20 krokov popredu je náročné vôbec držať tú postupnosť, že čo vlastne všetko je dôležité urobiť v tej chvíli. Čiže premýšľaj a plánuj len pár týždňov alebo pár krokov dopredu. Lebo tam vieš zhodnotiť nejaké rizika, nejaké veci, ktoré sú dôležité, ktoré sú menej dôležité. A potom na základe toho už dokážeš robiť tie kroky, čo je asi to najdôležitejšie. Keď spravím ale krok späť a nevieš ešte úplne, že aké kroky urobiť a nemáš ani ľudí, ktorých sa môžeš spýtať, tak máš umelú inteligenciu. A to je super nástroj, super pomocník, nazvime ho sparring partner. Nehovorím, že za ním máš ísť, že vymyslí mi toto. Nech ti nič nevymýšľa. Prosím ťa, nedávaj mu vymýšľať nič. To je plná tupota. Všetko musí ísť z tvojej hlavy. Ale
vieš si s ním odpremýšľať, vie ťa pokoučovať napríklad. Napíš mu, že premýšľam nad týmto, alebo keď potrebuješ nejaké fakty, overuj si tam nejaké informácie, ktoré sú technického charakteru. Vieš, že potrebuješ research na túto tému, tak nech ti urobí research na tú tému. Nemusíš si dohľadávať svoje informácie na 4000 Google stránkach, ale napíšeš do Gemini, yo, toto je to, čo riešim, toto je môj segment, takto nejako nad tým premýšľam, dohľadaj mi informácie, ktoré sú pre mňa relevantné. Prípadne sa s ním ešte pobav. Nech ti dáva otázky, ktoré sú k tejto téme a môžeš prehlbovať svoje uvedomenie a zisťovať, čo vlastne teda chceš. Čo je v tejto chvíli dôležité. Toto je inak otázka, ktorú sa pýtaj non-stop. Čo je pre mňa teraz dôležité? Čo musím spraviť, keď chcem z bodu A prísť do bodu B? Tieto všetky veci sú už také potom prirodzené. Stačí si to zaužívať ako nejaký rituál, že riešim problém, tak bum. Tak ako keď používaš v matematike trojčlenku. Toto je len taká mentálna operácia v rámci fungovania procesu. Možno ti teraz napadli nejaké výhovorky, že nemám na to priestor, alebo robím milión ďalších iných vecí, musím sa venovať škole, práci, rodine, čomukoľvek. Nevyhováraj sa. Najdi si 5 minút. Sadni si so sebou, papier, pero, prípadne AI a fičíš. Proste napíš si len, že čo ti beží hlavou. Vypíš to, uvidíš, potom sa na to môžeš spätne pozrieť, ale aspoň toto môže byť ten malý mikrokrok, ktorý potrebuješ na to rozhýbanie sa. Keby som to mal teraz celé zarámovať, že čo je teda to najdôležitejšie, tak ak ťa to bude baviť, tak to budeš mať zo začiatku ako hobby. Čo je najlepší stav, lebo vtedy tam môžeš experimentovať, je také voľné, pretože máš aj ostatné veci, ktoré ti ten život nejako držia pokope a ty sa môžeš venovať priamo tomuto. Vtedy sa hráš, ale už niekedy musíš výjsť s tou kožou na trh. A ešte je možnosť, že si teraz v štádiu, kedy vieš, že v tebe niečo drieme, ale nemáš to úplne uchopené a nemáš ani možnosti a nevieš vlastne ani čo. Tak už len vnímaj. Edukuj sa. Využívaj možnosti, ktoré sú ti dané. Nebuď lenievkou, nekonzumuj obsah, ktorý ti je grcaný do tváre od ostatných tvorcov, ale začni možno aktívne k tomu pristupovať. Že začneš vnímať tie jednotlivé veci, ktoré tebe rezonujú. Už len toto sa dokáže potom nejakým spôsobom upratať v niečo komplexnejšie a častokrát tie nápady alebo niečo nové vznikne nie, že úplne nové teraz mi spadlo na hlavu, ale vzniknú častokrát pospájaním mnohých vecí, ktoré už sú vymyslené. Takže táto kombinácia, to je tá správna kreativita. A to je to, čo častokrát funguje. Alebo je ešte niečo, že vidíš, ako funguje a nevidíš tu na našom trhu alebo na trhu, kde by si chcel alebo chcela pôsobiť správne uchopenie, alebo vieš, že sa to dá urobiť lepšie, tak aj toto je spôsob. Dnes som videl video, čo dala Táňa z Pelikána, že ona vlastne nevymyslela nič nové. Iba videla, že tu je diera na trhu, pretože to nikto nerobí tak dobre ako ona. Tak to spravila. A teraz, jaké bomby ide v cestovkách? Toto je nejaký ten koncept, ktorého sa dá chytiť. Nejaký ten framework. Že buď si zoberieš niečo, čo funguje a urobíš to po svojom lepšie, alebo pokombinuješ veci, ktoré ešte nikto nepokombinoval. Mám k tejto téme ale ešte jednu vec, ktorá je taká občas bolavá. A to sú zlyhania. Trošku som to načrtol, ale no, ako failmeister mám k tomu čo povedať. Ale kto nič nerobí, nič nepokazí. A aj to zlyhanie ťa vie veľa naučiť. A občas to nie je ani zlyhanie v tom pravom slova zmysle, že niečo robíš, ale práve, že niečo nerobíš. A že ti tá idea bola vyfúknutá. Potom si budeš tlcť z hlavu do steny, že toto som mohol alebo mohla mať a nič. Keď chceš mať slobodu a dosiahnuť naozaj tej voľnosti, tak to podnikanie je častokrát jediný spôsob, alebo poskytovanie nejakej služby, alebo niečoho. Najlepšie je potom spraviť to tak, aby to bolo sebestačné a ty len ťažíš z tých benefitov, ktoré tam boli vybudované a posunieš to ďalej a nejako to už len smeruješ, čo je že ideálna štácia, ale to budovanie je už také vkladanie tej esencie do toho celého. To je úplne to prvotné a preto keď ťa to nebaví, tak častokrát ľudia, aj keď vybudujú brutálne veľké firmy, tak následne prichádzajú k tomu, že čo je vlastne ten zmysel života, prečo som toto všetko robil, zistí, že má miliardy a je taký, že
Takže aj toto úplnou obklukou zase naspäť vždy treba vedieť, z čoho vychádzaš. A ak chceš nejako pomôcť na tvojej ceste za tvojimi snami, cieľami alebo len tak sa lepšie spoznať, tak sa mi ozvi a verím, že nájdeme nejaký spôsob, ako dokážeme spolupracovať. Pokiaľ sa ti ale páčilo toto videjko, tak budem vďačný za lajčík, alebo pokiaľ nechceš, aby ti utiekli ďalšie videjka tohto typu, tak ma nezabudni sledovať, možno mi napíš komentár, čo tebe teraz beží, alebo keď vieš o niekom, kto by ho vedel využiť, tak mu to pošli. Maj sa ako chceš.